Dobrý deň, vážení diváci, moje meno je Lukáš Lipovský a ja vás v mene spoločnosti XTB vítam pri sledovaní videa zameraného na výhľad vývoja cien ropy. Predtým ale než začneme, by som vám rád ukázal dôležité upozornenie disclaimer, ktoré hovorí o tom, že obchodovanie na finančných trhoch je rizikové a preto všetky investičné rozhodnutia by ste mali zvážiť a riadiť sa pri svojom obchodovaní vlastnými názormi a myšlienkami a preto teda zdôrazňujem, že toto video sa nejedná pri tomto videu o investičné odporúčanie. Ak by ste nás chceli podporiť, môžete to urobiť tým, že budete odberať náš obsah na sociálnych sieťach, ako je Twitter, Instagram alebo YouTube. Tak poďme sa teda pozrieť na situáciu na dennom grafe na trhu s ropou Brent. Ako si môžeme všimnúť, tak vlastne cena ropy Brent je od júna minulého roka, dá sa povedať v takom dlhšom klesajúcom trende. Čo sa týka vývoja od začiatku roka alebo v posledných mesiacoch, tak vlastne cena sa nedokázala dostať nad hladinu $90 za barel, čo vlastne reprezentuje, dá sa povedať, kľúčovú úroveň rezistencie, táto práve červená línia, ktorú v prípade, ak by cena prekonala, tak sa otvorí priestor na dodatočný rast až k hladine $100 za barel. A zatiaľ tomuto vývoju veľmi fundamenty ani nenaznačujú, takže skôr teda sa pozrieme na ten klesajúci trend, konkrétne ten je obmedzený zase silnou úrovňou supportu okolo úrovne $80 za barel, takže v prípade, ak by sa obnovili nejaké tlaky na pokles cien ropy a bola by prekonaná táto úroveň, tak sa poklesy môžu prehlbiť niekde k hladine $70 za barel. V každom prípade však v posledných mesiacoch, ako si môžeme všimnúť, tento trend sa obchoduje teda v tomto pomerne úzkom pásme po tom, čo sme zažili mesiace vysokej volatility, takže v porovnaní s týmito pohybmi zo začiatku roka 2022 je aktuálny vývoj pomerne dosť slabo volatilný. No a uvidíme teda, že ktoré vlastne faktory prevážia, či už teda rastové alebo klesajúce, a teda ktorým smerom sa vlastne vymaníme z tohto obchodného pásma, pretože to môže byť vlastne kľúčové pre ďalší smer alebo teda ďalší vývoj cien ropy minimálne z technického hľadiska. Koniec koncov táto stabilná situácia vlastne sa odzrkadľuje aj na našich čerpacích staniciach, nakoľko ceny ropy sú, teda ceny pohonných hmot sú pomerne stabilné a preto aj v nasledujúcich týždňoch očakávame, že stabilné aj ostanú a teda neočakávame nejaké významnejšie zmeny, čo sa týka cien pohonných hmot, či už v Českej republike alebo na Slovensku. Čo sa týka sentimentu na tom trhu, tak ten sa mierne zlepšuje v posledných týždňoch, nakoľko objem čistých dlhých pozícií zo strany špekulantov rastie, na čo však cena príliš zatiaľ nereaguje, takže uvidíme, že či teda ten trhový sentiment a tí špekulanti budú mať pravdu a tá cena pôjde nahor. V každom prípade však je to jeden z faktorov, ktorý indikuje teda, že tá cena by nejakým spôsobom mohla zaznamenať rast a do značnej miery to môže aj súvisieť, teda ten veľký objem týchto dlhých pozícií môže súvisieť najmä s očakávaniami súvisiacimi so znovu otvorením Číny po tom vlastne, čo krajina prestala zavádzať striktné protipandemické opatrenia, ktoré vlastne spomaľovali alebo teda ohrozovali tamojšie hospodárstvo. A tým pádom vlastne sa očakáva, že Čína ako najväčší spotrebiteľ komodít na svete, čínska ekonomika sa rozbehne a teda vzrastie aj dopyt po rope, čo vlastne sa do istej miery už aj deje, ale zatiaľ cena na to príliš nereaguje. Čo sa týka teda situácie s ruskou ropou, tak tá je pomerne zaujímavá, nakoľko rozdiel medzi ropou Urals a ropou Brent sa znižuje, to znamená, ropa Urals postupne sťahuje, alebo teda sa začala približovať k rope Brent, aj keď samozrejme sme stále
tá cena ropy Urals je stále o $30 lacnejšia za barel ako cena ropy Brent, ale v každom prípade vidíme tu nejaké náznaky rastu a tie vlastne súvisia pravdepodobne s tým, že Rusko si našlo spôsoby, kam a ako dodávať vlastne svoju ropu. Aj napriek tomu, že Európska únia zaviedla embargo na dovoz ropy a ropných produktov a taktiež zaviedla aj rôzne cenové opatrenia, ktoré obmedzujú poskytovanie napríklad poistení pre plavbu, teda prepravu po mori ruskej ropy. Takže aj napriek týmto nepriaznivým okolnostiam pre ruskú ropu, zdá sa, že ruská ropa si našla svojich kupcov a teda tá cena postupne nejak začína rásť. No a práve veľmi kľúčový je ten dopyt, pretože vlastne aj americká energetická agentúra vlastne zverejnila prognózu produkcie ropy v Rusku na tento rok a tá prognóza sa vlastne oproti minulej prognóze z minulého roka vlastne zvýšila o nejakých 500 000 barelov. To znamená, aj napriek tomu, že Rusko od marca znížilo produkciu ropy o 500 000 barelov, niektorí dokonca analytici odhadujú, že pokles produkcie dosiahne až 700 000 barelov, tak napriek tomu sa očakáva, že tie všetky embarga, ktoré boli vlastne zavedené, tak ich Rusko zvládne relatívne jednoduchšie a tým pádom vlastne sa na trhy dostane vlastne viac ropy. A to, že sa vlastne dostáva viac, očakáva, že sa dostane viac ropy, že si Rusko našlo odberateľov, tak to vlastne aj tlačí v podstate tú cenu ropy smerom teda nadol a v podstate ani to mierne oživenie hospodárske z Číny zatiaľ nebolo tak významné, aby dokázalo nejakým spôsobom vykompenzovať tú situáciu na tom trhu, aby tá cena nejakým spôsobom rástla. No a nehovoriac o tom, sú tu aj rizika so spomaľovaním svetovej ekonomiky s tým, že vlastne inflácia je vysoká stále v Spojených štátoch, v Európe a tým pádom centrálne banky musia zvyšovať úrokové sadzby, čo vlastne má negatívny vplyv na ceny ropy. A o tom práve chcem rozprávať pri tomto slajde, pretože ak sa pozrieme na vývoj úrokových sadzieb očakávaný vývoj úrokových sadzieb, tak ktorý reprezentuje vlastne táto tabuľka a sú to očakávania z januára tohto roka, tak vlastne tu treba povedať, že v januári trhy počítali s tým, že úrokové sadzby v Spojených štátoch dosiahnu svoj vrchol v júni, konkrétne 14. júna, že sa zvýšia na 4,89%. Dnešné očakávania však sú postavené na tom, že vrchol sa dosiahne v júli, na júlovom zasadnutí a sadzby dosiahnu úroveň 5,6%. To znamená, vplyvom pokračujúceho rastu inflácie, alebo teda rastu, no tak vplyvom toho, že inflácia je na zvýšených úrovniach, sa očakáva, že tým pádom Fed bude musieť výraznejšie zvyšovať úrokové sadzby a práve tieto očakávania, ktoré sa posunuli z tých 4,89 na 5,62, stoja za neistotou, konkrétne za neistotou dopytu po rope. To znamená, investori sa boja, že tie úrokové sadzby by mohli významnejšie spomaliť ekonomiku a tým pádom aj spotrebu ropy. To znamená, toto sú vlastne negatívne signály, ktoré vlastne tlačia tú cenu nadol. Práve v podstate aj
Tento vývoj tých úrokových sadzieb vyšších podporoval v posledných týždňoch aj americký dolár, ktorý vlastne oproti euru pomerne významne posilnil, dokonca dá sa povedať, že od začiatku februára posilnil až takmer o 5% z hodnoty 1,10, zhruba sa dostal na 1,05 niečo. A práve to posilňovanie amerického dolára samo o sebe má regulačný efekt pre ceny ropy, nakoľko silnejší dolar predstavuje najmä pre mnohé krajiny tretieho sveta je negatívny, nakoľko ropa sa predáva v dolároch a tým pádom silnejší dolar robí tú ropu ešte nedostupnejšiu pre mnohé krajiny. Teda sám o sebe vlastne tú ropu predražuje v iných menách. Takže vlastne pokles, teda posilňovanie amerického dolára tým pádom je ďalším faktorom, ktorý tlačí tú cenu ropy smerom nadol. Veľmi zaujímavé je napríklad aj to, že OPEC síce nie významne, ale mierne zvýšil svoju produkciu v februári konkrétne. Konkrétne produkciu zobrazuje táto tabuľka, ktorá hovorí o tom, že celková produkcia OPEC-u bola v januári 29 miliónov 120 tisíc barelov denne. Vo februári sa zvýšila na 29 miliónov 240 tisíc denne barelov. To znamená, o 120 tisíc barelov sa zvýšila. Najväčšími prispievateľmi bola Nigéria, Spojené arabské emiráty, Libia. Nejedná sa však o nejaké zásadné zvýšenia produkcie. Koniec koncov mnohé krajiny napríklad aj nie sú schopné ani dodržiavať stanovené kvóty kvôli tomu, že zanedbali investície počas pandémie. A práve to sa hovorí, že vlastne ten trh s ropou dosť, alebo tie krajiny, najmä krajiny OPEC, dosť podstatné v posledných rokoch zanedbali investície do ropnej, dá sa povedať, infraštruktúry a teda trhy sa mierne obávajú, alebo teda mnohí analytici poukazujú na to, že v prípade, ak by svetová spotreba ropy prudko zrástla, tak či OPEC dokáže nejakým spôsobom flexibilne reagovať, nakoľko, ako som spomínal, mnohé krajiny už teraz nedokážu zvyšovať produkciu. V každom prípade tá produkcia ropy zo strany OPEC-u je v porovnaní s posledným kvartálom minulého roka nižšia o nejakých zhruba zhruba 1 milión barelov denne, ale to je vlastne spôsobené tým vlastne, že Saudská Arábia znížila pomerne prudko svoju produkciu. Takže a tá ešte stále samozrejme má dostatočný priestor na zvyšovanie produkcie, nakoľko ich odhadované kapacitu sú vo výške 12 miliónov barelov a momentálne ťažia nejakých 10 miliónov 370 tisíc barelov. So zvyšovaním, vlastne miernym zvýšením produkcie, vlastne môžeme si všimnúť aj nárast zásob ropy v Spojených štátoch. Tie sa dokonca zvýšili od decembra minulého roka až o 76% a vlastne zásoby v Cushingu sa tým pádom dostali na 400 tisíc barelov. V podstate ten koniec minulého roka tam vlastne Spojené štáty pomerne dosť rozpúšťali svoje strategické rezervy s cieľom stabilizovať trhy s ropou. To znamená, oni sa v tom čase snažili spomaliť rast cien, no tým, že vlastne sa teraz ceny stabilizovali na nižších úrovniach, tak vlastne Spojené štáty ako keby naplnili svoje zásobníky, čomu nasvedčuje tento graf. A vlastne to svedčí aj tomu, že vlastne tá spotreba vo svete je nižšia, ako sa ropy produkuje, tým pádom tie ceny sú pod tlakom, sú na nižších úrovniach a momentálne zatiaľ nevidíme nejaké zásadnejšie katalyzátory, ktoré by mali rozpohybovať alebo teda započať nejaký významnejší nárast cenový. Čo sa týka vývoja zásob v minulom týždni, tak tie sa zvýšili takmer o 1,2 milióna barelov, takže ten rast aj naďalej zásob pokračuje a teda tá
ten previs medzi dopytom a ponukou ostáva aj naďalej v platnosti. Čo sa týka futures krivky, tak tá nám príliš toho veľa nepovedala, čo sa týka v porovnaní s minulým mesiacom, nakoľko, ako si môžeme všimnúť, tak proste celoplošne klesli ceny ropy všetkých kontraktov. A to vlastne naznačuje tomu, že vlastne trh ako keby v podstate očakáva, že tie ceny by mali byť nižšie. Toľko z mojej strany. Ja dúfam, že toto video bolo pre vás zaujímavé. Pokiaľ áno, kliknite na like a ja sa s vami tým pádom lúčim a prajem všetkým úspešné obchodovanie a pekný deň. Dovidenia.